tvrdzím, že viete, to zase bude drahšie. Viete, ale časy sa menia. Tuto sa vzrušujeme nad tým, že existuje ženský servis automobilový. Pamätám sa veľmi dobre, keď v holičstvách boli zásadne len muži. Dnes muža v pánskom holičstve nenájdete. Jedine, že ide k holičke, hej? Ale inak to robia všetko ženy. Tak takto to je aj v servisoch. Takto ide čas a budeme ešte si musieť na všeličo zvykať. Lenže ty, keď si pamätáš na tieto veci, Milan, keď si bol ešte malý alebo mladý. Keď som bol malý, som chodil k holičovi a veľmi nerad, lebo vždy, keď som vyšiel z holiča, som vyzeral ako debil. Ale vtedy to bolo normálne, lebo muži si holili iba tváre, vieš? Ale keď si spomenul toho holiča, Milanko, tak mňa teraz napadlo, že keď môj ujo bol u holiča, tak sa ho holič opýtal, že mali ste na obed paradajkovú polievku? A on hovorí, nie, nemal. Tak som vás potom porezal. To je potom už len ten detský vtip, ako keď ten bol u holiča a vedľa bol taký ten veľký pes. A ten sa pýta, ten, čo ho išiel holiť, na čo tu máte toho psa? Čaká na odresky. Ježiš má.